Prestížna britská televízna stanica BBC každoročne zostavuje rebríček 100 najinšpiratívnejších žien sveta. Tentokrát si tvorcovia zoznamu kládli otázku, ako by vyzerala budúcnosť, keby svet viedli ženy. Do rebríčka sa tak dostala aj prvá moslimka, ktorá sa stala futbalovou rozhodkyňou, či švédska filmárka, ktorá rozvíja koncept etickej pornografie. Také dačo existuje, etická pornografia. V zozname figuruje aj 15-ročné dievča, ktoré chudátenko moje už od svojich 8 rokov bojuje za čistú vodu pre kanadských indiánov. A v rebríčku nemohla chýbať ani Japonka, ktorá sa vzoprela tradícii a odmietla nosiť do práce vysoké opätky. Toto, tá etická pornografia, to ma zaujíma. To môže byť že nejaká pornoherečka, teda, ktorá robí porno, ale mrzí ju to. Ja si myslím, že tá etika, to je náuka o takej slušnosti a o dobrých mravoch. Takže keď oni skôr ako na to idú, tak najprv sa zoznámia. Slušne ako. Mali by si vykať. Napríklad, keď sa tá pani začne vyzliekať, tak ten muž by sa nemal na ňu dívať. No. A potom, ako, nech sa páči, lahnite si do postele ako prvá, lebo však je dáma. No, tie si to neviem predstaviť. To je veľmi mravné. No ale toto je pekné, čo si povedal. Už čo no. Potom to už... Nie, to ale vôbec pri tých pornofilmoch je najdôležitejší dej. Áno. Veľmi dôležitý naozaj. Že či sa potom vezmu.